ľuba užívať. Neviem, on keď prišiel vždycky... Ty zober, že ja som v živote nevidel, že by Čech mal veľkú záhradu a robil tam jak jebnutý pestu a volačo. Keď aj majú záhradu, že ho to baví, že je robotný, tak to má len tak na okrasu, že vyplac sa tam z volačom. Ešte tam Južná Morava. No dobre, tam sú vinári ešte tí ako vieš, tak. on bol celkom opačk, jak oni, Eriky mu. Ivo? Ivo, ten bol Čech, ten bol schudnutý. ale tento, keď prišiel, ten len pracoval vždycky, behal, vymýšľal, ten bol ináčší. No, vidíš, že peniaze sa rovnako minú aj jednému, aj druhému. Ale on neviem, jak bol otrivky, lebo však voľakú rodinu. Ale nás nechcel, keď sme hovorili, že vieš, aby zobral kebab. So sebou, aby ste auto donesli, vieš, aj cudziny. Zaučí ťa do biznisu, nie aby si mu kazil kšefty. To sa nedá, toto len tak nedá, ani zase. Vtedy som sa aj hnevala, že prečo je to. To sa nemôžeš hnevať, keď volá komu ide biznis, tak jasné, že si nespraví konkurenta. Áno, počkaj. No dobre, tak prídi sem, dobre? Áno, pôjdeme. Čau. No poďme, lebo však aj ona sa učiť potrebuje. Už ste učili? No, už ide zo školy. Ona kde chodí? Sem do Vrábel? No, na Gimdal. Ja? Tam pri onej, nie? Vilian Záborský. Len jeden. No, pri. Vidíš, ukazuje, že ticho. Jak ukazuješ, že... Tam ti robá aj novú strechu, to som si až dneska všimol. Zateplujú, okná vymieňajú. Robá sedlovú, tam bola rovná strecha a tam už normálne je krov spravený sedlový. Bože, zateplujú a okná. Záborského, nie? No. Aňa, Radko, teda fotil. Ale nepostojí, ja by som tiež chcela nepostojí. Jakubko, vezmu, že aha, že... Jak otrhnutý vagón bude chodiť do večera. To sa nezastaví z jednej izby do druhej, to človek ide až na co robí vedie do ujoj. Kup. Keď sa Evka učí, tak musíme byť zavretí v izbe, lebo však furt jej behá. Keď jej není, tak ani nevkročí do tej izby. Vôbec ho nenapadne ísť tam, ale jak dojde domov a je v izbe, tak každú chvíľu a dočahne na kľúčku a rozchlapí dvere a už je tam. Vyťahneme ho, zavrieme, postavíš ho na nohy, zahrabe nohami a už je tam. Podaj mi knižku, nech ju zabalíme do tašky. Ona sa nehneva, No však nemôže sa učiť, keď tam každú chvíľu lozí. Ale taká pekná dievča, velice pekná. Ja som nevidela už minule len prijal. Daj tú knižku, dáme ju do tašky, daj. Po otcovi, ten bol taký fešák. No nebral. Mamina je čo? No dobré, ale tak myslím, že na výšku. Aj chlapec je pehový doje. Nehaj to. Daj mi tú knižku. Jak rozprávať, Chlapcovi, ako ste neboli pekní, pravda? Chlapec skončil so školou. Prečo? Lebo školu to nebavilo. Ide na management, že on je, že elektrotechnika ho nebaví. Tam si dám teraz na Komenského univerzitu zase, že bude... Jaký odpor si tam... Marketingovú komunikáciu na fakulte managementu a... To je na filozofickej. Filozofickej. Kúci. Poď, lebo... Kde to ten skoro oný dostal infarkt, keď sa to dozvedel. Ten muž vybral 3 školy, hovorí, aj prihlášky mu zaplatím, len aby išiel, vieš, že do Trnavy, tam ťa určite zoberú. Lebo že je tam v Bratislave, že len 20 či koľko berú a tam sú 30. 30 a v Trnave 75. No a že do Trnavy ťa určite zoberú, on zase do Trnavy neste ísť, že ako by on chodil do roboty, do Bratislavy, keby sa učil v Trnave. No a tak chodí do roboty. A minule to si tam bola, keď vyzvedal od Evky, nebola si tam? Keď sme boli húrky robiť. A dedo... To som počula, čo sa Evko vyzvedala. A že a teraz mi povedz úprimne, mi teraz povedz, ale úprimne mi povedz, podľa teba ten ľudo chce chodiť do školy, alebo nie. A ona už nevedela, čo na to podľa mňa nechce. Myslel som si. Ale ináč, asi je to ťažké, nie? Ale tak už nie je taká, keď ona Maja chodila, vtedy bolo viac. Marika, dobre som počul, Evička sa chystá potom ako na vysokú. Ona určite. Tam keby oni,
keby deň trval 30 hodín, tak 26 sa bude učiť. Tu. Aby si Každý ručičku rok nám neodbil. dojde, sa čuduje, že čo to Tak. dievča robí. Nie tak. Poď, babi. A ona to zavre do izby a nahlas, to je keď bola kto... Neviem, jak by sa učila na intráku. Ona sa zavre do izby a nahlas si to číta dokola, do zbobnutia. Jak sa No ale- vyrazila. no ale- Keď sme jej to povedali, v sobotu sme jej povedali, že bude mať ďalšieho súrodenca. Odutá bola to dovedená. Hovorí, nie, lebo len sme tak naznačili, že už by sme potrebovali súrodenca. A hovorí, no, kľudne si majte, ale až keď odídem na vysokú. Nie, nebudem. To sa strašne bojí, že ako sa ona bude učiť na maturity, keď bude vrieskať. No ale zase ja som sa za to pýtal. Na budúci rok maturuje o takomto čase. Ja som sa zase za to pýtal. Akurát to Za vám to, vyjde že ty sa zase nebojíte, že potom v sa zase... oktobri, Ja ona začiatkom pôjde na oktobra, vysokú alebo do koncom Bratislavy a tam sa septembra. zabývajú aj Oktobri asi. chlapcom Skoro tak, ako a zostanú z nich oni blaváci. To ostanú, to oni No, na určite. nebudú. No chceš to? To radšej bude drahý podnájom platiť, jak by bol na dedine. Mali ste to dozvedieť. Hovorí, že dobrý je tento, táto veštica. Že kedy, lebo velice vadí, že ktorý deň Mne sa to narodí. Laco Pecek hovoril, že Ešte on meno, tam bol a všetko. že aj viacerí, lebo on tam išiel na to, že mu to odporúča volakto, že aby išiel za ňou, že je veľmi dobrá a že on tam bol a že všetko, čo povedala, bola do bodky pravda a že aj dopredu to, čo mu povedala, že sa stane, takže zatiaľ všetko sa deje tak, jak mu povedala. A že veľa ľudí ju už chváli. Neviem, ja ju nepoznám. Čak ani ja neviem vôbec, kto to je. Oného muža to viem, lebo od Ja som ani to nevedel, že to je cigánka. Ja som vedela, lebo viem, že otec hovorí, že aj ten je cigáň ako muž, no. Takže nevyzerá až tak na cigáňa, vieš, no ale... Ale ju Tak jedno nepoznám. sme jej čo naznačili a odula papu. Nasrala sa. Lebo hovorím, táto vždycky, čo od 11. do 1. rozpráva, velice vadí všetko. Ja Že ju kedy sa takto narodí, vidím, že ja aké poznám. meno, všetko a Že podľa sem tam, keď idem neho. po Moravskej dole na poštu, Že tedy sa darí, vieš. sem tam v lete ju vidím ako bránka alebo na dvore. A teraz väčšinou volajú aj to, Ale že povedzte, Naško, málo vidíš, chodí. Majka, aj to môže, no, čo neviem, koľko sa platí, že ona povie, že na ktorú školu je vhodný, vieš. Ja však to či od psychológovia chodí, aj dneska mali mať. Filip mi vypráva ráno, že majú ísť k psychologičke. No, že na polikliniku a ešte Filip si myslel, že tu na tú decku hovorí, na decku určite nie, tá je už predaná, ale hovorím, na normálnej poliklinike, tam je napísané, že školský psychológ, voliaká žena. Ahoj! A to tiež Áno, povie ja aj ti na vidím. strednú školu, aj na vysokú Valinka, školu, že... Toto ešte neurobil. Dáva seru za papa. A kde Už ideš? sa lúči. A kde ideš? A kde ideš? Brum, brum.